No takže ja vás vítam u hry Super Sword. Neviem, ako sa ešte neviem. Puppet Sacer Shop. Takže ja som Gunplayer a môžete vidieť, že natáčame Puppet Sacer Champions. Kto som? Možno ma poznáte podľa hlasu niektorí. Som Gunplayer a ideme hrať. Vyberieme si... Môže byť Real Madrid a jedeme na to. Je to mimochodem prvá časť a jedeme na to a dáme go? Nedáme. Som snímala, a dostávam gól. Dávame gól! A dávame gól! Yeah! Jedeme na to. Z ničoho nič 3-1. Je to asi Cinecek 12. Ak ste mohli počuť jeho skurvený hlasík. na začiatku. Aj môj. Nevedel som, ako sa to venuje zahrá. Bol to smiech. 6-2. 6-2 do pračic. Ne. Áno, ne. Kopni. Dávam gól. No tak to by bolo všetko z našeho Videa. super videa.